Pekný deň, dnes je 5. apríla, keď to nahrávame toto, vonku je úplne škaredo, prší, cez víkend snežilo. Kto by nechcel odísť niekam do tepla, niekam odletieť, no a na toto tu mám výborného hostia Martina Hanzela, ktorý sa dlhodobo venuje cestovaniu, takže ušinka nastaviť a poďme sa baviť. Ja najprv poviem, že my si s Maťom týkame, poznáme sa dlho, lebo okrem toho, že cestuješ okolo sveta, tak si aj dlhodnočný novinár, fotograf. Tak. takže Martin, vitaj a poďme na to. Čau, díky a díky za pozvanie. No, samozrejme, samozrejme. Ja osobne by som najradšej hneď teraz odletela a nebol uh -huh. v Bratislave, kde je fakt, že nechutne momentálne. Pravda. Ja si pozerám aj tvoju stránku Tour de Svet. Tak. A mám tu výborné ceny na odlet. No, k si to zrovna nechcem. Tam je škaredá, tu Rím, Malorku za fakt smiešne sumy. Ako sa toto to dá dosiahnuť, aby to nebolo veľmi zložité? A čo sa dá pre to urobiť? No, ak chceš cestovať lacno, tak začni sledovať Tour de Svet, to ti uľahčí strašne veľa veci. No a čo to znamená pre mňa je, že musím teda sledovať všelijaké dobré ceny leteckých spoločností alebo hotelov. No a to najlepšie, čo je, tak ja pre tých ľudí dávam dokopy a uverejňujem to na Tour de Svet. Hmm, a ako to začalo? Prečo to robíš? Ako ja si viem predstaviť, akože viem si predstaviť, že pre mňa je super, že teraz si to klikne, mám to zjednodušené. Ale viem si predstaviť, že keď som to mal robiť ja, že radšej by som išiel bicyklovať, na pivo, pozeral do akvárka. Ono pre mňa to bolo aj hobby. Pre ja sám cestujem celkom dosť. Mm -hmm. Teraz menej, keď už mám cerku, ale celkom Zatujem. dosť. Ďakujem. No a začalo to tým, že ja som si tie letenky a všetky tie výlety hľadal sám pre seba. Mm -hmm. No a otravoval som tie kamarátov. V som Našiel som, som takúto letenku, poďme sem. Takúto letenku, poďme sem. No a to bol výlet na Island. Myslím, že to už bolo... No už to mohlo byť nejakých 7-8 rokov, ak si dobre pamätám. No a tam ma už ako keby kamaráti donútili, že máte že OK, ale že už, už si to, za, niečo si otvor, otvor si nejaký blog, stránku, niečo. Lebo zjavne to, ide ti to a toto by ľudí mohlo zaujímať. No a ja som mal vtedy takú veľkú skepsu, že OK, veď vyskúšajme, nevedel som. Založil som Tour de Svet, teda ten nápad to bola taká rýchlovka, že môže to znieť zaujímavo, mm -hmm. neviem, ale uchytilo sa. No a založil som si skupinu na Facebooku. No to, a... si pamätám, to si pamätám ešte začiatky, že zrazu si ponúkol, už neviem, čo to bolo konkrétne, ale fakt sa smiešnú sumu. A ja zrazu, že že to je dobré, no? No a takto presne to bolo, že najprv to boli kamaráti, pár desiatok, prišla prvá stovka ľudí, už si hovorím, že OK, to, to, toto môže byť celkom zaujímavé. No a potom to začalo fakt akože raz, rásť, raz, a už zo stovky bola tisícka, desať tisíc a teraz, sme už, teraz som už niekde na necelých 300 tisíc. Takže, takže ľudí to zaujímalo a tak toto rástlo, no. A ako to hľadáš? Viem si predstaviť, hmm. že ale napríklad funguje to aj tak, že by som ti povedal, že Maťo, chcem ísť z piatok, trepnem, čo si to vyberem od teba, napríklad tu vidím nejaký Dubrovník. Áno. A ti poviem priamo, alebo je to skôr o tom, že ty niečo nájdeš, dáš to do placu a vždy sa už niekto nájde... Či to je také, že on demand, že ja si môžem vypýtať? Akože, ale... Povedať alebo... mi môžeš, hmm. ale ja nedokážem čarovať a nedokážem vymyslieť niečo, čo neexistuje. Takže, Takže najväčšie čoro nevieš urobiť. Akože ja viem vždy pozrieť, čo je najlepšie, a viem ti pozrieť povedať, že toto, to, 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 to je najlepšie, ak máš ty dané, dané by som povedal, parametre. Jasné. Ale aj pri, na, pri lácom cestovaní to základné pravidlo je flexibilita. Takže... Ruleta v podstate som spôsobom. A nie, ruleta, lebo to je od náhode. <laughs> ako... Ale toto je náhoda. Chcem, ísť, zna, je chcem sko... ísť, na... dubrovník a skončím na Sardíny. <laughs> to je to, áno, to ako keby najlepšie... ale more. <laughs> Najlacnejšie cestovanie je určite také s otvorenou myslou, že Jasné. poviem si, že chcem ísť k moru napríklad a čo bude lacné k moru, tak to beriem ako keby, Jasné. a to je ten najlacnejší spôsob. No a no ja hľadám, mám som si už ako keby naprogramoval všelijaké vyhľadávače, sledujem rôzne letecké spoločnosti, akcie a v podstate už takto vyberám to, čo je najzaujímavejšie, lebo zase možno, že nikto, nikto, nechce cestovať, my myslím si do Londýna za 300 eur, to nikto nezaujíma, takže samozrejme takéto veci nemá zmysel postovať, ale zase keď idem do Londýna za 10 eur, toto už má svoj, ako keby svoj záujem a keď teda nájdem letenku za 10 eur na, do Londýna, poviem príklad, tak pozriem si všetky parametre, hovorím, že áno, letenka sedí, je to dobré, nie je to na 3 týždne napríklad, na 3 týždne by do Londýna. No a potom k tomu samozrejme pribalím už aj takú extra službu, že keď ľuďom hľadá, dám odporúčanie na ubytovanie, aby hmm. mali taký ten kompletný balík, že teda na tento dátum vychádza táto letenka dobre, k tomuto dátumu je dobrý tento hotel a ľudia už len si kliknú na linky, zabukujú si to a Dobre, takže gro, gro toho, že ty nerobíš tú cestovku, ten človek nie, si musí nie, nie. sám vyklikať a tak ďalej. Tak. Neboja sa toho? Ľudia, Slováci a tak ďalej, či nie sú konzervatívni, na začiatku, že, na že za... up, že okej, okay, že vyzerá to fasa, uh -huh. ale vlastne keď sa rozklikám a kung Fakum. fu, tak to hore, dole, tak proste. Na začiatku určite mali ľudia ten strach, ale myslím si, že ten časom opadol. Uh -huh. Ono v podstate v minulosti, ako bavíme sa, desiatky rokov dozadu, ľudia poznali skoro iba cestovanie s cestovkami, že neexistovala nejaká alternatíva. Musel si vytlačené letenky, ja si to ešte pamätám. Presne tak, letenka bola taká knižovočka s osmými áno. stranami. Zralo frajersky, chodil po letisku, tady, tady to mám. Ale prišla taká vec, a to je internet, to bol taký prvý deal A tiež si trúfam povedať, že ste, veľa ľudí sa naučilo, alebo sa, sa, sa zlepšuje v anglickom jazyku. Takže už ako keby sú takí rozhladenejší, že nie je to mm. o tom, že teraz musí na letisku ich niekto zobrať za ruku, preniesť ich tým letiskom, pristanu, niekde zase zoberú ich za ručičku, tu nastúpiš do autobusu a ideš na hotel a tam budeš týždeň a máš tam svojho delegáta. Uh -huh. Určite existuje to stále, určite to má svoju cieľovku, po OK. No ale zároveň pribudla aj tam, nazvime to, že mladšia generácia. Prezvým, taká ta... To mi logicky vyplýva, že väčšinou asi tvoji, nazvime to, nie klienti, ale lietavci, kamoši, či... kamoši napríklad, tá, tak, môže byť. sú asi väčšinou tí mladší asi do nejakých možno... Povedzme, že aktívny vek, ako čo, máme, hej, čo hej, máme hej. taký prierez, tak sú to väčšina, čo si robiť taký prierez, čo aj vidím, tak sú to takí tí ľudia do 35 rokov z veľkomesta mesta väčšinou. Mm, tak sme to zobrali genderovo, muži, ženy. Ženy viac, prekvapivo. Ženy viac? Prekvapivo, áno. Chalani, toto počúvate, toto si necháte. Dobre. <laughs> prečo ženy viac? To si, si asi nerobil prieskum, ale prečo? To neviem, ale tak ty že oni sú aj viac ako keby na sociálnych sieťach, takže ja si myslím, Aha. že to je skôr tým. Ale, ale či to prekvapilo istú dobu, že ako je to, nie to, že úplne že obrovský rozdiel, ale je tam jemne viac žien. Mm -hmm. A keby si to, samozrejme, nepotrebujem percenta a tak ďalej, mm. e, kam na Slováci? Sú takí, že úplne experimentátori, že keď dáš, trepnem za stovku, nejakú úplne niekde medzi hadinoškami, či idú, alebo skôr je to také konzervatívnejšie, že tam ju Európy alebo také osvedčené destinácie. No veľmi radi cestujú lacno, to je základ. No, no, tak tak, je. Takže keď je, keď je, že extrémne lacná letenka hocikám, tak to si nenechajú ujsť, mm -hmm. logicky, a nie, si nenechám takú Mne letenku ujsť. No a potom uh, máme také, by som povedal, že celoročné favority. Mm -hmm. uh, Dubaj, to je... Aj zbožňujú. A hlavne teraz ako počas Covidu Dubaj bol ako číslo jedna, Hej. bolo to hlavne spôsobené tým, že aj počas tej najväčšej pandémie, tak tam sa dalo cestovať, nepotreboval by človek zaočkovaný, neboli tam ako keby aj nejaké extrémne lockdowny, že by človek nemohol fungovať, takže Dubaj bol taký pandemický útek do tepla, by som to nazval. Mm -hmm. A videli sme tam aj často ministrov a tak ďalej. A, akože, a, a druhá vec je presne ináč Ale Expo. Expo. expo bol taký tiež taký druhý ťahuň, uh -huh. takže posledné také tie covidové roky bol Dubaj, že to jedna, ale Dubaj bol ako keby vychytený všeobecne, ale tam ešte prispela aj taká vec, že tam začal vízer mm -hmm. lietať strašne lacno, takže za posledné dva roky nebolo nevýdané vidieť letenky do Dubaja za 50 eur tam aj naspäť, čo je Jasné. akože extrém. Jasné. Lebo predtým, ako tam Izer bol, tak keď si mal letenku pod 300 eur, tak mm -hmm. si bol happy. A konec koncov tam nemusíš leteť 12-15 hodín, že, že, sa tam ob, neviem, 6 hodín typnem. Tak. tak nejak, hej, dobre si pamätám a nemusíš tam ísť na dva týždne, aby to malo zmysel, že to, nemáš jet lag a tak ďalej, konec koncov tam je nejaký plus pár hodín, tuším, plus dve, myslím. Plus dve, čo je nič vlastne. Presne tak, že je to také aj dokonca aj víkendová destinácia, keď veľmi ja chceš. Som, keď veľmi chceš. A, sám si spomenul COVID, že bolo to vychytené preto, lebo tam neplatili také tie pravidlá ako v mnohých iných krajinách. A na tvojej stránke som tiež čítal, že hurá, končí e hranica a tak ďalej. E, končí to aj v mnohých iných krajinách, mnohí ľudia im končí teraz očkovanie, nechcú už, dajme tomu, štvrtú, mm -hmm. niektoré ani tretiu dávku. Uh, ja som bol, v poslednej dobe som bol vo Francúzsku, Belgicku, v Maďarsku ako novinársky a naozaj rúška som nenosil okrem Slovenska vo vnútri už skoro nikde. Ako to vyzerá momentálne teda, čo sa mení? Hlavne Európa uh -huh. rúši tieto, tieto nariadenia postupne, niektorí to majú také, že už netreba nič typu na vstup, uh -huh. takže napríklad netreba Green Pass, ale zase napríklad rúška si možno, že nechávajú hlavne a hlavne by som povedal, že v Európe. Mimo Európu sa veľa krajín otvára, ale mm -hmm. väčšinou prípadov sa otvára iba pre zaočkovaných. Takže napríklad e, nedávno ohlásila Južná Kórea otvorenie pre turistov, čo oni boli v po, podstate počas celej, celého covid covidu úplne uzatvorení, ale teraz otvorili, že OK, zaočkovaní môžu. USA je otvorené tiež iba pre zaočkovaných. Uh... Ja, tak, zaočkovaný to v niektorých prípadoch znamená, že môžeš si urobiť test, ale nestačí. Musíš mať teda v plátnom čase platnú ako keby tú dávku nejakú. No, no áno, ako, vo všeobecnosti to znamená to. Dokonca by som povedal, že väčšina krajín, ktorá má požadovanie na komplet zaočkovanie, nepožaduje ani booster. Uh -huh ale napríklad pri USA konkrétne mm. napríklad není nejaké časové ohraničenie, len mm. si musela absolvovať teda buď dvojda, dve dávky dvojdávkovej, prípadne Johnson Johnson jednu bez nejakého časového obmedzenia, hoci kedysi, teda keď si zaočkovaný, alebo si zaočkoval pred rokom, tak si OK. A oni napríklad ešte požadujú plus test, či už mm. PCR, alebo antigen. Takže konkrétne USA je očkovanie plus test. Ale je to vždy rôzne. Myslím si teraz, nechcem úplne strieľať, nepoznám to na ale aj Singapur sa otvoril teraz prednedávnom. Oni zase chcú iba zaočkovaných, ale test nepotrebuješ. Takže je to vždy rôzne, ale vo všeobecnosti smerujeme k otváraniu. Čo je dobré a všetkých to poteší. Na druhej strane to znamená otvorenie sa, noví turisti. Všade vo svete je teraz brutálna inflácia aj vďaka rúskej agresii na Ukrajine, 10-12 ako kde. Očakávaš, že sa bude dať naďalej takto lácno cestovať, alebo očakávaš zmeny? Či pri letenkách, alebo ubytovaní? Ak sa bavíme v takomto horizonte, že do tohto leta, čo je že pár mesiacov, čo sa dá relatívne predpovedať, tak môj predpoklad, aspoň keď vidím tú situáciu, uh -huh. aká je, tak, že letenky samotné hore zatiaľ nepôjdu, uh -huh. lebo ako je pravda, že ropné produkty a takéto veci idú hore, ale čo som zachytil informáciu, tak väč väčšina leteckých spoločností má ako keby tie ceny palív už dopredu zakontrahované. Takže tam môj hrubý odhad je, že letenky da hore nepôjdu minimálne v tej dohľadnej dobe. Čo aj teraz sledujem, tak stále sa dá letieť napríklad na leto za pár desiatok eur, len mm -hmm. si to ťažšie hľadá, ale dá sa to. Čo mám ale väčšou bavou je ubytovanie. Mm -hmm. Čo nie je ani tak spojené možno, že s vojnou na Ukrajine, ale je to skôr spôsobené tým, že tieto covid opatrenia končia, čo znamená, že veľa ľudí chce cestovať. Uf, Presne tak. No a zároveň ubytovanie budú podľa mňa môjho názoru doháňať straty, čo im spôsobil COVID, -19, COVID -19, posledné, hej, posledné hej, sezóny. Hej, hej. Takže môj taký hrubý odhad je, že letenky lacné sa budú dať nájsť, mm -hmm. ale oveľa ťažšie to bude s ubytovaním, ktoré môže byť e, drahšie. A čo aj teraz, už dávam letenky napríklad na leto a pozerám ubytovania na odporúčanie pre čitateľov. Mm -hmm. Tak sa, mi, tak sa mi zdajú byť oveľa vyššie ako bývali, možno že dokonca aj vyššie kvôli pred covidom. Keď si pozriem aj túto tvoju stránku a tieto ceny, napadajú mi také záležitosti, že často sa hovorí o first momento, že si to mm -hmm. naozaj zajednáš rok dopredu a tým pádom máš garantovanú nejakú cenu. Čo veľa ľudí nechce robiť preto, lebo nevedia, ako sa budú meniť opatrenia, že stále covid neskončil. Jasné. A potom, potom veľa ľudí nekupuje ako keby v tom strednom období, lebo to vyskočí hore a potom sa dá nájsť ale tesne pred aj odletom. Ak nechceš teda priamo, že viem kam chcem, keď je to už je drahé, ale keď je to je tá ruleta jedno, tak je, funguje to tak, že OK, máš za 15 eur nejaké mm -hmm. mesto, ale musíš sa rozhodnúť do dní. Funguje to tak? Uh, za, v optimálnom svete pred covidom to tak fungovalo do istej miery. Mm -hmm. V lete na, na, by som povedal na také tie letné destinácie. Mm -hmm. Čo bol problém minulých rokov, je, že napríklad čartrové lety boli skoro úplne mŕtve a nevyužívali sa, uh -huh. lebo sa skrátka kam to neoplatilo, takže strašne veľa cestoviek používalo normálne pravidelné linky leteckých spoločností a uh -huh. na ne si bukovalo ako keby miesta. Uh, lázminy ty sú v väčšine prípadov hlavne spôsobené tým, že máš voľné miesta na čartrových letoch a tie ide tá letenka dole. Uh -huh. a tým pádom aj celkový lázmin ako dovolenka je lacná, prípadne keď si kúpite čisto čartrový let uh, iba, tak tiež je lacný, lebo sú voľné miesta. Toto sa posledné roky nedialo. A, takže tie last minity tak ako úplne poznáme, že lacná letenka niekam do nejakej letnej destinácie je ťažko. Mm -hmm. Či to bude toto leto, mám obavy, nechcem to slubovať, ale ani vyvrácať, ale skôr sa prikláňam k tomu, že nie. Že to mm -hmm. budú, a, že bude veľa ľudí cestovať, ale ak sa prichytí nejaká lacná letenka skôr do nejakého low costu, tak to bude možno že šanca mm -hmm. na úspech. Hej, hej. A potom ako vznikajú tieto lacné letenky? Jak to, jak to hľadaš? Albert? Ako to vzniká? že okrem toho, že hľadáš. <laughs> Ale možno, že prečo je to také lacné? Tak je to, ono... je to, je to, je to, je to drahé ako taxík? Keby som sa rozhodol je... ísť na pivo do Trnavy, možno ešte no, lacnejšie. Tie, 10, ako tie letenky, čo sú v desiatkách eur, to je, je. absolútno väčšine prípadov uh, let s nízkonákladovou spoločnosťou. Slobiský? A oni do istej miery tieto ceny používajú ako marketingový trik. Mm -hmm. To znamená, že máš lietadlo, kde je teraz plus minus 189, <coughs> pardon, 189 mm -hmm. tak na danom lete poviem príkladajú príklad, u prvých 5 leteniek za smiešnú sumu a uh -huh. posledných 5 leteniek zase v tom lietadle bude... Takže to musí byť e... nejaký taký šikovný krtko, čo to... Niam, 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 niam. Je, Jasné. je to, ako to poviem úprimne, že keď na Tour de Svet je necelých 300 tisíc fanúšikov ano. a ja dám nejaký deal, uh -huh. ale ktorý je fakt dobrý, uh -huh. tak to sa vie vypredať za desiatky minút. Jasné. Lebo Jasné. M, ak na 10 voľných leteniek na 300 tisíc ľudí, tak stane sa, hej. Jasné. Že... No a tieto, leti... tieto aerolinky to majú používať ako marketingový trik, uh -huh. no a v podstate povedia, že prvých 5 leteniek je za takúto sumu, myslím si 20 eur, Jasné, posledných 5 vždy. eur bude za 200, hej? Jasné. Samozrejme pre nich potom, keď vypredajú, oni cielia na vysokú obsadenosť, samozrejme, lebo prázdne letadlo nezarába, no a keď majú nejakú vysokú obsadenosť, tak samozrejme potom priemerná letenka na tom lete nestojí 20 eur, ale uh -huh. oveľa viac a sú v zisku. No. A tá a, a druhá vec je samozrejme ešte tá, prepáč, som ti skočil trači. No že, že ty si kupuješ, ty si kupuješ či letenku pri low costoch, ano. kde nemáš nič. Jasne. Nemáš tam batožinu, nemáš tam nápoje na palube, nemáš máš sedadlo, nič Jasne. viac. A to ti náhodne pridelia. Jasne. A ak chceš konkrétne sedlo, aj za to si zaplať. Ale to sa zase dá vydržať, keď letí 4 4 hodinky, no tak. Ale sú pásne. ľudia, ale sú ľudia, čo chcú sedieť pri okne, sú Jasne. ľudia, čo chcú sedieť a tak, a to sú práve tie extra služby, čo si človek pripláca mm -hmm. a zase Aerolinka cvak cvak presne tak. Takže nie ale podľa mňa je to úplne férové, vieš, lebo uh, človek zaplatí iba za to, čo chce. Čo nechceš, neplatíš to ako pri iných a, a treba si dať potom na veľkosť batožiny a tak ďalej, aby niekto neplakal na letisku, že ma, teraz mu to naučtujú až potom a je to drahšie. A Ale... online check-in. Online check-in On je tiež veľmi dôležitý. To je tiež, uh, fenomén, čo priniesli, priniesol internet a letecké, mm -hmm. low costové letecké spoločnosti, aby mohli ušetriť na check-in, check na letisko, aby nemuseli zamestnávať. A už si sami, sami si to tam rezíme robíme, už tam ten, tak, si... a je tam niekto, ten zriadenec, no. veci, pri low costov to ja robíš ja online, aby si, a, musíš to robiť online, no, keď si to neurobiš online, tak na letisku ťa skásnú za ten check-in, no a Presne, všetko online, telefóny, boarding pass, čo tiež Jasná, novinka. Hovoríme o tých low costoch, mm -hmm. čo je logické, že nebude to robiť, Concorde už nelietajú, dajme tomu, bohužiaľ. ale čo myslím, bohužiaľ. A práve sa chcem dostať k tej druhej strane, že často tieto nízkonákladovky aj meškávajú. Áno. Ako je to, je to úplne bežné, že prídeš do Viedne, dajme tomu najbližšie veľké letisko od nás, od Bratislavy, a čakáš aj dve hodiny navyše a máš ten low-cost, teraz pozeráš, tam sušíš tú vodičku, čo si si ešte z domu doniesol a tak smutne pozeráš do toho VIP-čka, tam no, uh -huh. ideš okolo, ide proste na no presne, presne, je tá príjemná hudbička a takto si tamto prosečko niekto točí. Uh, ako sa dá dostať, uh, napriek tomu, že cestuješ lacno, ano. do takejto frajerinky, aby ťa to nevyšlo dlho, keď nemáš nalietaný milión mil za bežný rok, čo sa dá robiť preto, aby si aj ty tam frajeroval s tým prosečkom a ohuroval, dáme to no, nejakú novú kamarátku, čo si zobral na trip? Je viacero spôsobov, uh -huh. sú je viacero spôsobov, ako sa zastaviť teda, do tých lounge, -ov. lounge v preklade teda salónik. Okrem toho, to. že zobrať si baranidlo a... To je naj akože najjednoduchší, ale zároveň najdražší spôsob je i prísť do lounge a zaplatiť si vstup. Jasné, to, no, som, to, to... som fakt nemyslel, Aj, to, je, to, je presne, to... to je presný opak toho, že sušíš, no slušíš, vodu je síce divný výraz, ale vieš, čo som povedal, no. Jasné, no... Existujú spoločnosti, ktoré sa ako keby špecializujú na vstup do takýchto salónikov. Mm -hmm. Najznámejšia je karta asi Priority Pass, mm -hmm. a ktorá je taká pekná čierna kartička, ktorú si vieš buď kúpiť napriamo, to teraz bola akcia pred pár dňami, ešte stále beží, že si vieš kúpiť. Za myslím okolo 150 eur si vieš kúpiť 10 vstupov, uh -huh. ktoré platia na 12 mesiacov, takže jeden ke, vstup tak 15 peňazný. eur to je úplne perfektné, lebo za 15, 15 na letisku áloj, 15, 15 eur prd, to je, jasné. je, akože tam si dáš jedno pivo na špekáte je a jasný, jeden sandwich asi 15 eur, je, aj kým je. v lounge máš neomedzené nápoje, jedla. Môžeš si tam osprchovať sa, môže, no. akože je to servis. Kto by sa po pive nechcel osprchovať, samozrejme, chápem. Abo pred. No napríklad. <laughs> <laughs> <Lato oslým> letíš. <laughs> Takže tento priority pass, no sa dá kúpiť aj Hej. No, dá sa to ešte lacnejšie urobiť, lebo existujú aj e, rôzne kreditné karty, uh -huh. ktoré ponúkajú aj na Slovensku rôzne banky. Ktoré, a ktoré vo väčšine prípadov pri tých uh, lepších kartách, či už zlatých alebo platinových alebo čiernych podobných, uh -huh. a dávajú rôzne tieto vstupy do týchto salónikov. To si už treba navštudovať konkrétne tieto karty bank, lebo sú napríklad niektoré karty, ktoré, ktoré, ktoré keď, akože, keď získaš túto kartu platobnú, uh -huh. dostaneš napríklad, tento Priority Pass zadarmo. Jasné. Potom sú zase iné karty, ktoré ti síce nedajú Priority Pass, ale dajú ti napríklad priamo, že s touto kartou môžeš ísť do saloníkov, do Viedne, do Bratislavy, do Prahy, príklad. Takže, Uh, cez rôzne platobné karty, väčšinou sú také tie lepšie platobné karty, zlatá a vyššie, ktoré dajú tieto rôzne vstupy. Uh -huh. No a potom ešte existuje spôsob MIL, uh -huh. to je zase trošku komplikovanejší systém, ale tak ako sú vernostné programy v nákupných centrách, keď niekto nakupuje potraviny, jasné. tak rovnaké vernostné potraviny letecké majú aj letecké spoločnosti, aj hotely mimochodom, ale tá sa sú na tie letecké spoločnosti. Booking napríklad a tak ďalej, jasné. jasné. A nie, myslel som skôr ako hotelové siete, ako Hilton mm -hmm. a, tak. No jasné, no ale je to aj cez túto té, platformy, áno. že keď už veľa si objednávaš, áno, tak ja mám áno, napríklad zľavy, že minule, teraz Maďarsku som spal od 20 hey, hey, presne, presne, no prepač. Áno, ale pri leteckých spoločnosti sú to teda milové programy, kde človek ako keby zbiera míle za odletené trasy treba povedať, že ale toto majú hlavne iba také tie nie low costové letecké spoločnosti Vždycky. a oni sa združujú do alianci. Takže v podstate človek, keď má mi vernostný program, milové konto v nejakej alianci, povedzme príklad Star Alliance, ktorá je mm. známa kvôli tomu, že Austria, Lufthansa a tak, mm -hmm. tak keď tam má človek založené to konto, tak tie mile zbiera, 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 zbiera. No a keď ich nazbieraš dosť, tak máš striebornú kartu vo väčšine prejadov, potom máš zlatú, platinovú a tak. tak a a... takže možno keď niekto začína nejakým mladia slietať, mm -hmm a vieš, že o to bude baviť, že možno dobre sa zaregistrovať niekomu tak niečom, to je to ako sporenie na dôchodok v podstate, že zrazu mm. zistíš po troch rokoch, že vážiš, však ja on celkom slušne nalietané. A to útečne, že niečo poviem no. o tom, aké sú toho výhody, ale čo chcem povedať tým je, že v podstate už od nejakého toho levelu tej to vernostnej karty máš potom aj vstupy do salónikov. Jasné. Treba ale povedať, že tuto platí, že keď vymyslím si nejakú tú vyššiu kartu nejakej leteckej spoločnosti, ktorá je v Aliancii, mm -hmm. tak to platí iba pri letoch Aliancie. Takže napríklad neplatilo by ti to pri lete s Ryanairom. Čo by ti ale platilo, keby si mal tento Priority Pass? Mm -hmm. A prečo som, to som ti povedal, že prečo, tiež, prečo sa oplatí registrovať do tých vernostných programov, je to, že člo, ako keby pasažier, čo má základný level vernostného programu, mm -hmm. kde má aj 0 mil, stále bude vyššie ako keby v tom reberičku pasažierov pre leteckú spoločnosť, ako sú pasažieri, či nemajú žiadne, žiadne mile. Jasné. Konkrétny príklad, letel som prvýkrát v živote z Emirates, uh -huh. leteli sme za juhoafrického Durbanu do Dubaja a z Dubaja do Bankoku. prvýkrát uh -huh. v živote som letel z Emirates, uh -huh. ale už založil som si toto vernostné, vernostné konto, aby som mal aspoň nejaký ten status pre nich, vyplatilo uh -huh. sa, lebo let z Dubaja do Bankoku bol over, oversold, čo mm -hmm. znamená, že letecká spoločnosť predala viac miest, ako je, ako je sedadiel. No a vtedy ľudia upgradujú do biznis triedy. Mm. A tých miest a tých sedadiel bolo tak veľa predaných, že samozrejme upgradili najprv tých, čo mali zlaté karty, platinové, tí ako prvý, ale stále potrebovali upgradnúť ďalších. No a samozrejme, keď už upgradili tých, čo majú nejaké Jasné. statusy, tak išli na tých, čo majú aspoň nejaký a brigadli mňa s mojou priateľkou, leteli sme v biznis triede Emirates. Výborné. A to bol hovorím, mali sme prvýkrát som s nimi letel, len som mm -hmm. si založil tú kartu a bolo to práve tým, že aj základná vernostná karta je lepšia ako žiadna. Perfektné. Uh, my máme v titulku okolo sveta za 9,99 <súr> takúto baťovskú fintičku. To asi úplne nejde. Uh, napriek tomu... Peši by to možno, že išlo. Pešo, áno, áno. No, to tam sa <súr> <súr> tam by si kamoško došiel po zlaté piesky, dal si tie dve piva bol by si vybavený. <súr> Uh, napriek tomu, si vravel, že si za jeden rok preletel všetky kontinenty, okrem Antarktídy. Uh, koľko ťa to vyšlo, mm. alebo ako sa to dá zrátať, alebo keby si chcel obletieť svet? Máš nejaký tip, keby si veľmi dobre lovil? Aj niekde zostal teda, že by ste to nemuseli za 80 mm. hodín, ako Verne. Ak povedeme čisto letenky, teraz mm. akože odmyslíme si ubytovania, stravu a tieto veci, tak pri veľmi dobrej konštelácii viest je môj skromný odhad 400-500 eur. Ako, ako dá sa to, ale to samozrejme znamená, že by si nejakým spôsobom odletel, obletel a vrátil si sa. Kože, Jasné. Ono to vo všeobecnosti už platí, že tie letenky išli za posledné roky strašne dole. Ale že strašne. Takže ono, aj v dnešnej dobe, keď človek plánuje letenku a neletí do Austrálie v biznis triede, tak tie letenky už akože sú dôležitá časť toho výletu mm -hmm. a vedia byť drahé, ale už vôbec nemusia byť až také podstatné ako ubytovanie napríklad. Jasné. A keď sa bavíme o tých cenách... Aká bola najlacnejšia letenka, ktorú si kedy získal na nejakú vzdialenosť? Úplne najlacnejšia je 1 cent. Wow. 1 cent, to bola letecká spoločnosť Level, uh -huh. ktorá bohužiaľ už síce skráchovala. Už sa <laughs> niečo Oni začali letať z Viedne hey. a mali uvítaciu akciu, a že letenky za 1 cent, uh -huh. takže to bolo že najlacnejšie, že 1 cent. No ja som letel, myslím, že Miláno to bolo, Benátky a Barcelona, tri výlety som s nimi mal. Mm -hmm. cen Cent tam, cen späť. Dobre, a keď sa dostaneme už takému niečomu reálnejšiemu, že keď chceme lietať Slováci a nechcem teda letieť 10 hodín, dáme tomu predlžený víkendík a tak ďalej, Bežná cena priemerovo by sa dala hodnotiť ako 20, 40, 50 eur. Vždy si treba tomu... pozerať, na akú destináciu sa bavíme. Jasné. Ako, poviem to tak, že európske destinácie sa už bavíme v desiatkách eur. Jasné. Ako, keď človek je flexibilný, nájde dobrý dátum, mm -hmm. dobre všetko mu sedí, tak v rámci Európy nie je problém, za desiatky eur. Dobre. A čo sa týka mimo Európy, tak to je veľmi špecifické, čo sa týka destinácií. Ako USA išlo tiež strašne dole, hlavne New York, tak by som povedal, keďže tam letá toho najviac, tak do New Yorku zvyknú byť najlacnejšie letenky z celej, z celej USA. Teda. Mm -hmm. Tam by som povedal, že pod 400 eur dostane človek bežne letenku do New Yorku, a keď je dobrá akcia, tak pod 300, niekedy aj pod 200. Mm -hmm. môj, môj osobný rekord bola, to bola chybna, ako chyba leteckej spoločnosti, mm -hmm. ja som letel do New Yorku za 80 eur, myslím. Pekné, to ale, som počul tak, Ale ako, ke, ako keď sú dobré akcie, bolo aj, myslím si, že tak mesiac, dva dozadu bola dobrá akcia za 150 eur, takže mm -hmm. New York pri veľmi dobrej, dobrej akcii alebo dobrej chybe leteckej spoločnosti vie fakt, že 150, 250, už akože dá sa to. A potom už máš na New York, New York, New York. New York, bude to asi horšie z ubytovaním napríklad. A to je to, čo sme sa bavili. A na Manhattan toto ide na tie, na tie dolárové peniaze. Moja chce... otázka ešte prepač. No, Príklad môj z tohto víkendu. Ano. Uh, mal som ísť do Neapola, mali sme letenky. Uh -huh. Nešli sme na škaredé počasie, okrem toho Jasné. som išiel pozorovať voľby do Maďarska, respektíve reportérsky pokrývať. Jasné. Uh, nechal som to prepadnúť. Bolo uh -huh. to nejakých, neviem, 140 eur, dajme to, nepamätám uh -huh. si presne. Uh, ale bola to škoda. Vedel by som niečo robiť s tým, že dať to nejak do placu, ako sa mm. hovorí, skúsiť to predať, že Čo by si odporúčal v takýchto prípadoch, keď sa ti no, nechce nejaký zložitý, jasné. zase kung fu úkon robiť? Dôležitá otázka je, za ako spoločnosťou mm -hmm. letíš a aké sú jej podmienky. To je, to je tá úplne kľúčová otázka a neexistuje tým pádom všeobecná odpoveď. Mm -hmm. mm, veľa leteckých spoločností malo napríklad teraz počas covidu flexibilné podmienky, to znamená, že sa dá aspoň zmeniť dátum, prípadne jasné. sa dala Latenka zrušiť a dostal by si voucher. Mm -hmm ale ak si napríklad s nákladovou spoločnosťou, ktoré už všetky tieto možnosti zmeny zrušili, tak jediná možnosť by bola, akože si chce predať letenku a zmeniť meno, ale to, ale poviem to veľké ale, že tá zmena mena stojí horibilné peniaze, to stojí okolo 100 eur, myslím, na osobu, mm, že, takže to, že, že, sa to neoplatí. Jasné. No a Takže vo väčšine prípadov bohužiaľ znamená, že ak sa letenka nedá prebukovať, že aspoň zmeniť dátum mm -hmm. alebo zmeniť destináciu, tak už väčšinou prebukovať. Takže nie je to tak, že napríklad u teba na stránke alebo niekde na Facebooku by som dal doplác, že autote mám tam Neapol, lebo sa to v konečnom dôsledku ani moc neoplatí. No ty si za letenku zaplatil 114 eur. Dajme tomu, alebo 140, 114. Ja? Keby, niek keby som niekomu predal, povedzme, že aj za nulu, mm -hmm. tak e, ten niekto by musel zaplatiť ďalších 100 eur, len aby zmenil meno. Takže to je vlastne pre nikoho asi nie je úplne úplne výhodné. Keby to bolo akože super luxusný dátum na Silvestra a niečo, Jasné. tak to, OK. To, to ale, sú za, za, ale keď sa povieme o letenkách ne, za 10 eur, alebo desiatky eur, tak ako keby platiť to je eur za zmenu mena sa neoplatí. Oni to vedia tiež, takže to je také, že dá sa to, ale neoplátia. Dobre, aby som to zosumarizoval, uh, tvrdé svet, tam mm -hmm. sa to dá toho pozrieť veľa teda okrem klasických stránok, leteckých spoločností a tak ďalej. Cestovať sa dá pomerne lacno, mm -hmm. veríme, že to tak aj zostane. Dnes je ohavne, dokonca tú štúdiu počujem, jak duje vietor, tak najradšej by som sa teda odteleportoval niekam. Pokojne s tebou, však by sme mali o čom mňa ďalej rozprávať. A díky, že si došiel. Ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie na budúce. Dobre, tak priatelia, letíme húra niekam do tepla.